spoločnosť Alphabet, teda Google, a ich posledný model Gemini 3, ktorý pred týždňom bol predstavený a spôsobil totálnu revolúciu v AI. Viacerí investori aj široká verejnosť začala pochybovať o tom, že Nvidia je naozajstný víťaz tohto AI závodu, ale poďme si to rozobrať do detailu. Takisto je dôležité spomenúť, že Google vyvíja alebo má aj vlastné čipy, tzv. TPUs, ktoré už dneska vidíme, že napríklad Meta, alebo teda Facebook urobil s nimi spoluprácu na využívanie týchto čipov. Takže nastáva tu otázka, že či Nvidia so svojimi čipmi naozaj bude ten víťaz tohto AI závodu a či náhodou aj ďalšie veľké spoločnosti, paradoxne ich najväčší zákazníci ako Apple, Microsoft, Google, si nebudú vyvíjať vlastné čipy, čo už samozrejme robia a vyvíjajú si vlastné čipy. Takže myslíme si, že tento trh bude výrazne fragmentovaný a myslím si, že alebo veľa ľudí si uvedomilo, že tá valuácia Nvidie alebo celková hodnota Nvidie je možno aj prepálená alebo není až taká zaujímavá s porovnaním s ďalšími spoločnosťami ako napríklad Alphabet, Microsoft a tak ďalej. Ten trh sa postupne rozdeľuje, hej, že na pozícii enterprise, to znamená v tom biznisovom AI svete zatiaľ najlepší model vyzerá Anthropic, paradoxne z Európy, a v tom user svete, to znamená v tom svete tých chatových modelov, zatiaľ pravdepodobne vyhráva OpenAI, ale je tu predstavený nový model Gemini 3, je tu Grok, sú tu ďalšie iné modely, ktoré budú medzi sebou konkurovať a myslím si, alebo vyzerá to tak, že zatiaľ ten najnovší model Gemini 3 je najviac user-friendly alebo je najviac zaujímavý a ten reasoning toho modelu alebo to argumentovanie toho modelu je výrazne lepšie ako má OpenAI alebo napríklad Grok.